Obdobie zimnej údržby bolo tradične ukončené posledným marcovým dňom. Zjazdnosť miestnych komunikácií a chodníkov zabezpečujú technické služby mesta Partizánske. Vo februári bol asi taký najväčší zásah z tejto zimy, aj najviac snehu napadlo a už sa vyťahli aj traktory so zadnými radlicami, aby sneh upratovali z ciest. Nebola Tatra, nebola Liaska na odvoz snehu vlastne z mesta. To boli jediné stroje, ktoré zostali. Intenzívna snehová nádielka, ktorá zasiahla mesto i celý okres v úvode februára, si vyžiadala nasadenie 5 multikár, veľkého sypača a 3 kubot. V teréne boli aj pracovníci s ručnými posypovými vozíkmi. Na túto zimnú údržbu sa minulo 80,8 tonu soli, 55 tón piesku a 22,725 sa minulo vrecovanej soli, ktorá sa používala do kubot na posypávanie chodníkov. Oproti predchádzajúcej sezóne bola zima slabšia. Minulo sa vtedy až 152 tón voľne loženej soli, 22 tón vrecovanej soli a spotrebovalo sa 48 tón piesku. Stroje sa vždy po zime upravujú, aby mohli slúžiť na jarné čistenie komunikácií. Všetky stroje sú už prestavené, na traktoroch sú už nahodené kosačky. Na kubotách bolo nahodené zametanie, ktoré zametalo chodníky. Na veľkom sypači je tiež už len polievak, vlastne je tam nahodená nádrž. Narad prišlo kosenie. Nekosí sa však plošne, sú vyberané len určité úseky. Budú sa kosiť iba tie miesta, kde je tráva vyššia ako 15 cm.